Firma MT-MOL je etablovaná na trhu už niekoľko rokov, s tým, že momentálne sme prišli na výstavu v Nitre prezentovať naše riešenia. Čo sa týka riešení, tak ponúkame svojim zákazníkom riešenia od tých najjednoduchších pre zákazníkov zaoberajúcich sa jednoduchou kusovou výrobou, malé kvapiarske dielne, až po zákazníkov sériovej výroby, veľké prevádzky a taktiež pre veľké linky na spracovanie plechu. Ako som už spomínal, zaoberáme sa hlavne spracovaním plechu, to znamená od liniek na delenie plechu so zbytkou, po vysekávanie, rezanie laserom, vysekávanie zo zbytku, následne veľkým alebo veľkou skupinou v našom portfóliu sú tímne ohýbačky na ohýbanie plechu s tým, že prezentujeme každým rokom najnovšie novinky, výdobytky ohýbania typu nahor nadol pre dvojčinné ohýbanie a taktiež končíme pri odihlovačkách na odihlovanie dielov pod palným laserom. Medzi také najväčšie novinky, ktoré prezentujeme tento rok na stánku, je spoločnosť PDIL. Je to špeciálny proces pre vyťahovanie hrdiel z nerezov potrubí. Tieto aplikácie sa etablujú, alebo sú v podstate už povinné dnes pre každý automotívny remisel alebo každého zákazníka, ktorý chce pracovať na profesionálnej úrovni.